Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Code Combat. Dnes si ukážeme druhý level vo svete Jalar v Kitgarte. Ten prvý rovnomenný level sme už prešli. Teraz prechádzame na diamanty v podzemí. Našim cieľom je rýchlo pozbierať diamanty, budeme ich potrebovať a precvičíme si základnú syntax. Dáme všetko preč. Zatiaľ náš hrdina nepotrebuje nič. Žiadne brnenie, nepotrebuje zbranie. Nepotrebuje dokonca ani vidieť. Nepotrebuje knihy programovania. Nepotrebuje schopnosti sredy. Nepotrebuje kúzliť. Nepotrebuje bojovať. Jedine čo potrebuje, topánky. A vďaka tým topánkam dokáže spracovať tieto metódy. Keby ich nemal, tak by vám váš program nefungoval. Tak, tu máme znázornený postup. Tu je ešte stará metóda self. Pravdepodobne funguje ešte aj tá. Teraz sa ako meno objektu používa hero. Tak vyskúšame si, že či ešte funguje aj starý objekt self. A vyskúšame to. Áno. Funguje aj self. Ale my si dáme už nový objekt hero s metodou choď vpravo. Vždy keď máme metódu, metóda to je vlastne funkcia priradená k objektu a funkcia vždy končí týmito okrúhlymi zátvorkami. Takže máme ísť doprava, teraz dole a vidíme, že keď som podkladal všetko z inventári okrem tých topánok, tak máme to aspoň prehľadnejšie. Aj tak nepoužívame zatiaľ iné metódy ako tieto 4. Takže ideme teraz dole a hore. Hore pôjdeme po túto značku, to je prvá vzdialenosť, ktorú prejde a potom ešte ďalšia. Takže si to môžeme tak zjednodušiť, že tu dáme parameter 2, že pôjde hore dvakrát. Mohli by sme samozrejme napísať kľudne hero move up, hero move up. A nakoniec pôjdeme ešte doprava. Vyskúšame si to. Splnili sme svoju úlohu. Získali sme aj bonus za čistý kód, kód bez chyb a varovanie. No a pretože v tejto lekcii sme sa v podstate nenaučili nič nové, iba sme si zopakovali to, čo sme sa už naučili v leveli Jalar v Kitgarte, tak si ukážeme novinku vo fore. Tu vám ukážem tú adresu. Do fora sa dostanete aj cez hlavné menu, keď si dáte Code Combat a Forum, tak od včerajška je v tomto fore novinka. Zobrazujú sa tu novo pridané levely. Ako som už možno povedal v prvej časti tejto série o
Code Combat. Tie levely sa objavujú vždy v stredu. Tak pozrieme si, aké levely sa objavili včera. Ešte zväčším veľkosť. Tak objavili sa tieto tri levely. Tu máme napísané, v ktorom svete. Tieto dva sú pre predplatiteľov a tento je voľne dostupný. No a tým levelom sa môžete dostať, keď kliknete na ten názov. Code Combat. Of course. Ukážeme si len, ako ten level vyzerá. Vidíme, že neskôr môžeme ovládať aj svojich priateľov. Jednoducho tá hra je čím ďalej, tým ďalej zaujímavejšia. Končím túto lekciu venovanú jazyku Python v prostredí Code Combat. Dnes sme si zopakovali základnú syntax. Syntax, ktorá nám umožňuje pridávať k objektu hero metódy na pohyb.